útorok 9. november na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Prezident Srbska Aleksandar Vučić hovoril dnes s veľvyslancom Ruska Aleksandrom Bocan Charchenkom o prípravách na blížiacu sa návštevu Ruskej federácie a o stretnutí so svojím kolegom Vladimírom Putinom. Hovorili aj o spoločných srbsko-ruských projektoch, či o aktuálnych a tiež regionálnych otázkach. Obaja sa zhodli, že plánované stretnutie dvoch prezidentov je znakom úspešnej a čoraz lepšej spolupráce dvoch krajín a vzájomnej podpory, keď ide o všeobecný pokrok obidvoch krajín. Návšteva prezidenta Vučića je pokračovanie vynikajúceho dialógu medzi Srbskom a Ruskom. Dnes v sále divadla v Starej Pazove prvých 70 užívateľov zo staropazovskej obce podpísalo zmluvy v rámci prvej verejnej výzvy na spolufinancovanie opatrení energetickej efektívnosti, a to v celkovej výške 20 miliónov dinárov, ktoré zabezpečili Ministerstvo energetiky a obec Stará Pazova. Potvrdil to predseda obce Stará Pazova Ďorže Radinovič. Záujem bol veľký a až 214 občanov splnilo podmienky na výmenu okien a dverí, kotlov, fasád či striech. Maximálna účasť lokálnej samosprávy a ministerstva je do 50% celkovej hodnoty prác a zostatok musia financovať samotní občania. S výzvami a možnosťou spolufinancovať projekty energetickej efektívnosti sa bude pokračovať aj v budúcnosti. Počas posledných niekoľkých dní sa čoraz viac ľudí zo staropazovskej obce rozhodlo prijať prvú dávku očkovacej látky proti koronavírusu. V priestoroch pazovských bazénov sa dá zaočkovať počas pracovných dní od 8. do 15. hodiny po konzultácii s tamojším lekárom. Včera sa prvou dávkou dalo zaočkovať 31 osôb a počas minulého týždňa prijalo prvú dávku 222 občanov. Situácia ohľadom novonakazených sa pomaly zlepšuje, zaznamenaný je mierny pokles prehliadok v COVID-ambulancii. Vyhlásil to doktor Peter Jovanovič z Domu zdravia Stará Pazova. COVID-ambulancia aj naďalej pracuje v dvoch smenách, v každej smene po dve lekárske týmy. Čo sa týka očkovania proti sezónnej chrípke, očkuje sa rovnako v priestoroch bazénov, momentálne iba trojvalentnou vakcínou pre osoby mladšie ako 65 rokov. Nová zásielka štvorvalentných vakcín proti chrípke sa očakáva okolo 12. novembra. Pre ilustráciu, včera sa proti chrípke dalo zaočkovať 35 ľudí. Vo verejnokomunálnom podniku Čistoča odnedávna platí nová kategorizácia cintorínov a nový cenovník služieb. Do prvej kategórie spadajú Stará a Nová Pazova, Staré a Nové Bánovce a do druhej kategórie Vojka, Krneševce, Golubince, Surduk a Belegiš. V prípade zosnulej osoby sa neplatí za prenájom hrobového miesta, ale len za zhotovenie betónového podkladu, ktorý v prvej kategórii stojí 10 800 dinárov jedno miesto. Prenájom miesta vedľa zosnulého v Starej a Novej Pazove a v Starých a Nových Bánovciach stojí 22 000 a v ostatných miestach 6 000. Cena prenájmu hrobového miesta počas života je v prvej kategórii 45 000 dinárov a v druhej kategórii 12 000. Kvôli pandémii sa v celej staropazovskej obci denne koná okolo 6 pohrebov, čo je výrazne viac ako v minulom roku. Počas zimy sa s veľkou pravdepodobnosťou nebudú predávať hrobové miesta vopred, vyhlásili z verejnokomunálneho podniku. Najväčší problém s voľnými miestami je v Nových Bánovciach, kvôli čomu sa plánuje kúpa novej parcely, na ktorej sa vybuduje nový cintorín. Pred zimou sa na cintorínoch dokončujú betónovacie práce, vylievajú sa betónové chodníky a upravuje sa areál. V galérii Mira Brdka pri stredisku kultúry Stará Pazova je od včera vystavených 7 kresieb a 13 sôch umelkyne z Belehradu Juliany Protičovej. Diplomovala na Fakulte užitkových umení v Belehrade na katedre sochárstvo. Doktorantské štúdium ukončila na Umeleckej univerzite v študijnom programe Digitálne umenie. Aktívne vystavuje od roku 1993, odkedy mala 15 samostatných výstav a vyše 100 kolektívnych. V Starej Pazove vystavuje sochy, ktoré majú oválny alebo okrúhly tvar s asociáciou na ženské telo. Kvôli izolácii sa autorka nemohla osobne zúčastniť na otváraní výstavy. Jej text o vystavovaných exponátoch prečítal akademický maliar a odborný spolupracovník pre výtvarné umenie Strediska kultúry Stará Pazova Marián Karavla. Návštevníci si tieto diela môžu pozrieť do 1. decembra.
Zajtra o 18. hodine v knižnici Dosité Obradoviťa v Starej Pazove bude verejnosti odprezentovaná kniha Odkaz ukrytý medzi lupeňmi. Ide o luxusnú, takmer 300-stranovú knihu, v ktorej sa nachádza vyše 100 fotografií kvetov z celého Srbska. Autorom fotografií je profesor Fakulty dramatických umení Branko Suić. Textovú časť knihy tvoria citáty srbských básnikov, ktoré sú okrem srbčiny uvedené aj v slovenskom jazyku. O preklad do slovenčiny sa postaral Martin Prebudila. Na prezentácii okrem neho bude o publikácii hovoriť aj majiteľ a riaditeľ vydavateľstva 4SE Slobodan Petrovič, ktorý je ideovým tvorcom a realizátorom celého projektu. Úryvky z knih prečítajú Anna Simonovičová a Jana Rumanová. Kniha vyšla v roku 2021 v náklade 500 kusov a niekoľko publikácií dostane knižnica do daru. Prezident Srbska Aleksandar Vučić privítal dnes pestiara Vladimíra Mirončíka a delegáciu Pestiarskeho zväzu Srbska a zablahoželal mu na získanej bronzovej medaile a vynikajúce zorganizovanom šampionáte sveta. Prezident sa Mirončíkovi poďakoval v ruskom jazyku a on sa mu opätovne poďakoval za podporu a dôveru a na znak vďaky prezidentovi odovzdal pás šampióna a pestiarske rukavice. V stredu po celý deň oblačno s možným ojedinelým dažďom. Mierny vietor bude fúkať priamo z východu. Maximálna denná teplota okolo 10 stupňov. Nezabudneme ešte na meninových oslávencov. Dnes vo Vojvodine oslavuje Fedora. Zajtra je v kalendári meno Martin a Tibor. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.